ktorou a budú vás prevádzať. Chcete? Veriete? Nachádzame sa v expozícii archeológie, ktorá je venovaná vývoju histórie od praveku až po stredovek, konkrétne z obdobia paleolitu, kde si môžete v prvej vitrine pozrieť keľ mamuta, jeho stavec, či jeho zub a dole je to sanka medveďa, jaskyného a jeho stavec. V druhej vitrine si môžete všimnúť kamenné čepelinky z obce Varín, taktiež sú tu rôzne sekery a medený čakan, ktorý sa našiel tu v Stračine na kopci Zvonica. Nemal pracovnú funkciu, ale bol symbolom moci a istého postavenia. Po mojej ľavej ruke si môžete všimnúť model tkaňského stavu a tento spôsob tkania sa využíval až do času rána. Tak ako hrad menil vlastníkov, menil sa aj jeho vzhľad. Na počiatku hrad pozostával iba z hlavných 20. storočia. Hrad bol zapísaný ako národná kultúrna pamiatka v roku 1970 a s jeho rekonštrukciou sa začalo v roku 1978 a trvala až do roku 1995. Vo vitrínach si môžete pozrieť nálezy, ktoré približujú... Nachádzali sa tu aj stoly na prípravu jedál a môžete si pozrieť rôzne nádoby na uskladnenie vína a olejov. Mlieko sa neuskladňovalo, pretože sa vždy používalo čerstvé. Po vitrinách si môžete pozrieť medený riad, ktorý sa používal v 17. storočí. Ďalej to je bežný riad, ktorý sa využíva. A v poslednej vitrine máte možnosť pozrieť si keramiku z nemeckého obrubu. Čo tvorilo asi stravu v tomto období? Najbežnejšie sa konzumovalo meso, rôzne druhy kaši a nekvasené chleby. Ešte vás upozorním na tieto dva kamene, ktoré slúžili ako žarnou, ktorým sa menala múka. Na stenách si ešte môžete všimnúť portál dverí a o stene okien, ktoré sa našli v hradnej studni. No a ak si chcete obohatiť svoj jedálniček, tak tu na tomto paneli máte dva recepty. Nachádzame sa na južnom nádvorí. Na miesto tohto nádvoria tu kedysi bola gotická priekopa. Neskôr tu bolo postavené toto nádvorie a bolo zakryté, čo môžeme usúdiť z tých dierach v stenách. To sú stopy po trámoch, ktoré tu držali ďalšie poschodie. Slúžila na zachytávanie dažďovej vody. Táto voda sa tam odvádzala rôznymi odkvapmi zo striech. Bola vymazaná ilom, aby voda z nej nepresakovala do hradného podložia. Spodných 5 vrstiev kvádrov je pôvodných, zvyšné 3 boli pristavené počas rekonštrukcie. Má hĺbku 3,5 metra a priemer 2,6 metra. Thank you.
mojej pravej ruke si môžete pozrieť ukážku mečiarne. Nachádzame sa na prízemí severnej veže. Môžete si všimnúť dve pôvodné strielne a otvorené ohnisko s imitáciou kominátu.